Nazdar, žabráci, máme tady druhý díl z série Merlo Farma. No, v prvom díli sme začali vlastne vápnovať toto prvé pole, tu 45 plus na 46 kombajn začal žatvu. No a ešte sme začali tady 43 vápnovať, ale nám už nevyšlo vápno, tak musíme si ešte nabrať vápno. S tým, že tady kombajn jak je, tak ja som musel stopnúť, pretože aby nejel zbytečne. A plus som mobil vysypať. Co robíš? Ty chujo, co robíš? Si normálny? To do teho jedeš? Si hovado. Poháča, to je tela. To je magor. Proč do teho jede, ty vole? No polož to. Kam jedeš? Hej! Je normálny? Kam jede? Jako kam to tela jede, ty kokos? Kam jedeš, ty vole? Jako co robíš, ty blbečku? Ty vole, to je retard. Ty vole. Ten magor, ty to prosím. Co už. No, my si ideme ešte nabrať další vápno. Takže vypojíme si rozmetadlo. A kúpeme si další vápenko. Spotřební předměty, vápno. A ještě aspoň 6 palet. Tak, 6, super. Tak, po dvoch si to naložíme. Tak, toto si roztáhneme na maximum. Ať máme dostatek priestoru tam najet. Medzi tým miechy. Ináč od prvého dílu som zlepšil nastavení leteckého joysticku a plus aj citlivosti, takže už by to nemalo robiť to, čo robilo pri konci dílu, že sa to strašne same ovládalo, že sám sa priklápil, sám proste tá, sama tá hydraulika padala. Trošku som sa s tým nastavením hral a už to nerobí. Takže máme výhodu, že už to nebude robiť také blbosti. Ináč, v ohľadne prvého dílu ste mňa hodne potešili, že sa vám tá séria ľúbi. Má to momentálne teraz 22 lajků a nejakých okolo 300 zhľadnutí, což je ako mňa teší, že sa vám tá séria ľúbi a že proste tú sériu chcete podporovať. Je to, jak aj niekedy z vás napísali do komentára, je to taká divná séria, ale zároveň je to pekná séria. Na jednu stranu je divná, ale na druhú stranu je to séria, ktorú proste fakt nikto nerobí, takže je jedinečná. Jako ono, ja keď som do tejto série začínal ísť, tak říkám si, reku, ty kokos, ľudia buď si povedia, že som debil, že proste všetko som robil nakladačem, alebo na druhú stranu sa potešia, že aha, niekto začal aj ináč tie farmingy natáčať. A zase došiel s niečím novým. Lebo práve, že prvotný oný taký impuls na túto sériu
Bylo to, že v realite mám s Merlou nakladačama výbornú skúsenosť, nakoľko v robote s Merlou nakladačama pracujem, takže vím, jak sa s tým pracuje a hlavne akože tým, že s tým pracujem, tak Merlo značka je pro mňa proste obľúbená značka Merlo nakladača. A hlavne aj to, že toto je proste multifarmer, což je nakladač, ktorý sa dá použiť jak traktor, kde vlastne vy môžete robiť orbu, kultiváciu, sejbu, vlečku tahať, samozbieraciu tahať, postrekovač, môžete rozmetať hnojivo, môžete rozmetať vápno, proste všetky roboty, ktoré potrebujete si spraviť v poľnohospodárstve, tak si ich dokážete spraviť len s jedným jediným nakladačom. A je to výhoda aj v realite, že vy si vlastne dovezete, dajme tomu vlečku na balíky, na pole alebo na lúku, naložíte si balíky a odvezete si ich proste na tej vlečke. No, nám to vyšlo tady. S tým, že ja som mal zapiatú GPS-ku, ale asistenta iba. Tak, iba asistenta som mal. To nie, že sa zapiel, nezapiel, že? Ne, nezapiel sa, nevím proč. Ja mám vypnuté čáre. Vypnuté čáry. Potom sa môžem čurovať, že to nevidím, keď mám vypnuté čáre. To prdele. Ale počkaj, ono to trošku nevychádza. Ne, dobre, hen tam bude posledný záber. Tak to vychádza. Jo, vychádza to, dobre. Lebo tady tá tráva, to je ešte pole. To je ešte... To není okraj pola, není tady, jak je konec trávy, ale okraj pola je až tam ďalej. Len Giants to trošku blbie dali, takže proto to tak aj vychádza divno. Tak. Hned ze šupy to tady dáme na druhý záběr. No a my tady máme hned vedľa políčko, kde je další pšenica, takže hned ten kombajn vlastně dokončil prácu, tak se může vrhnout na další pšenicu. A my si za to můžeme vlastně tady toto povápnovat a můžeme ještě plus vlastně já to můžem vysypat do vleku. A můžem presunout na ten kombajn na tu druhou rolu. To si vysypeme. Ona je v realite, keď odpojíte vlečku, tak ona sa automaticky zabrzdí, pretože nemá vzduch v brzdách. A keď není vzduch v brzdovém systéme natlačený, tak sú brzdy zablokované automaticky. Oni sa odblokujú až po natlačení vzduchu do brzdového systému. Ja som nechal to rozmetadlo zapiaté. Do prdele, ne, ja to nemám kokovú vápna. Sakra, som zabudol vypiať to rozmetadlo. Ty vole. Lenže to je to, že ja mám vypiať to, ne. Vypiatý automatický štart motora, takže... Keby tam mal zapiatý automatický štart motora, tak akmile bych sa presunul ze stroja do stroja, tak by zhasil. Ale ja to mám vypiaté, pretože to je taká kravina, ten automatický štart motora, že až to je taká blbosť neskutečná. No co je, položíš tú lištu alebo budeš čekať do zajtra? Čašte, ja sa musím na to podívať, lebo jak si to robí kravin. Kde máme Včko? Musíme v ovládaní hľadať Včko. Hm.
Ve vozidle Včku. Som už na konci nejak rýchlo, ne? To je nižší. Tuto to musí byť. Tu je to prepnú nasledujúci stav složení. Ne, tu je to spustí nástroj, toto je ono. Jo, však to tam je, cez pätku. No. A proč to nereaguje? To je zaujímavé, ty brďo. Ale to asi robí aj ten slider, lebo ten slider robí strašné kraviny, ty brďo. No, tento to dá na 3 úrate. Dobre. Tak, pracuj, fešák. No, dobre, makaj. Co, už maká? Už maká, super. Aj my budeme makať. Porozmetáme vápno a hneď potom, jak rozmetneme vápno, tak hneď potom sa vrhneme na zbier slámy. Ja, do toho kopečka sa moc nechce, ty brďo. Do toho kopečka sa mu moc nechce. Ale nemá chala na výber, pretože musí to vidieť do toho kopečka. Chce, nechce, musí, bohužel. Poda to krúti, ty kokos, doleva, doprava, jak sa to snaží vidieť po tém onem, po tém pouraném. Kto s ním trase, doleva, doprava, to je ten problém, že... Potom sa ťažko udržuje rovina, keď to sa má trase. Mám vyskúšané aj v realite, že udržať rovinu, keď to sa má trase na roli, tak to je dosť veľký problém. Počkajte, včul nadole pojede a gula. Ja gula pojede nadole. No a vápnu nám dúfam vydrží, máme 40%. No na túto rolu nám to snáď aj vydrží, nebudem musieť dúfam na ondivot naplňať. A tak mělo by to podľa mňa vyjít. Jo, dokonca to vyjde. Jak to dovápneme, tak budeme zbírat slámu. To je další zaujímavá robota. Zbírat slámu a... Fúha. Rozmýšľam, kde bych spravil stoch slámy. Ale asi najskôr je tam za tú sýpku spravím stoch slámy. Tam to bude také ideálne. No, už vynechávam trošku, že? Tady už bez GPS kedne a nejak odhadem, s rozumem to trefiť. A vyšlo nám to na parádu. Super. To som sa bál, že nám to nevíde to vápno, že tam bude problém. Ale vyšlo nám to na parádu, na pohodu. Na vápne nemáme. Tady co je? Tady je tráva, alebo co tam je? Na tej 47 je co? Co tam je? Hrach. Fíha. Pekne. Tam máme hrášok. Tam máme hrášok. No a kam ja jeden do prdele? Sakramento, momento. Asi mi už dávno zatáčil, nevadí. Prejdeme potom to, však aj tak to pôjdeme ešte rozrábiať. Budeme to trošku rozrábať, takže môžeme potom prejeť. Tak rozmetadlo si zatadáme niekde tady.
A ten stoch, ty kokos, rozmýšľam, to by bol ideálny. Možno, že aj tady pri ten strome by nebol špatný, ten stoch slámy. Tam by to možno, že mohlo byť. Musíme si kúpiť samozberací vůz. Ke 170 koňom by aj takéto fáro mohlo ísť cca. Nebolo by to špatné, možná, že? To môže byť, čak to nie je také ťažké. Aby sme to neutáhli. A šup, dobre. Aj keď ako mohol som spraviť balíky a prodať ich, ale nevadí. Počkaj, voľne uložená slama sa dá niekde prodať? Alebo nedá? Voľne uložená slama... Cože? Ty vole! Za 30 eur? To si robíš prdel, to sa mi neoplatí ani prodávať. Počkaj na balík slámy, ukáž. Ja ti... To je jedno, či to je ložená, alebo... Aha. Tak to je jedno, či je to voľne ložená, alebo to je proste v balíkoch, to je jedno, to je stejná cena, ktorá je na prd, takže... Tým pádem sa skôr oplatí to nechať, oné, nechať si to proste na farmie a fungovať s tým. Tože sa neoplatí to prodávať, to je ako vôbec. To za 30 eur, ste sa zbláznili, ne? 30 eur za tonu? Ty kokos. To neoplatí vôbec to, ne. To je ako vôbec to, o-o. Určite ne. Toto políčko nevím, či potrebuje vápno, zdá sa mi, že áno. Ukáž to. Jo, toto políčko tiež bude potrebovať vápno, takže toto... Ale spravíme to tak, že najskôr spravíme podmítku. Podmítku navápnujeme a teprva... Teprva sa bude robiť nejaká taká, nejaké hlubší kyprení. Lebo tady ve 25-kách je výhoda tá, že vy si môžete dať podmítku alebo hlboké kyprení podľa náradia. Tože je super, že je to už rozdelené na... oni to nazvali, že mneká kultivácia, ale pritom je to podmítka. A potom je tam hĺbkové kyprení. Čože vlastne už normálna ona, normálna proste normálne rozrábianie, ktoré sa robí pred oným, pred orbu. Niekedy sa to aj používa na miesto orby, ale robilo sa to pred orbu. Však aj tá ona, aj tá podmítka, tá sa dá robiť s diskama väčšinu. Že s diskama to proste načechráte a potom s púhama to ide jednoduchšie v realite. Takže hneď po žatvie nabiehnete s diskama a vlastne spravíte tú malú podmítku s týma diskama. Alebo keď máte dobrý podmítač, tak spravíte podmítku s oným, s podmítačem. Najskôr na ono, na plitko a potom na hlubok. S jedným náradím samotným. Len akurát, že prenastavíte hĺbku záberu a tým pádem vlastne máte z podmítky máte, one, máte vlastne hlboké kyprení, ktoré potrebujete na, one, na to, aby sa tá hlina dobre premýšala a aby to bolo dobre aj nachystané na tú hlbokú orbu, keď chcete robiť hlbokú orbu. Takže tým pádem je to na tú hlbokú orbu perfektne nachystané a môžete fungovať. Inak detkovú farmu pro vás už chystám, pomaly, ale isto. Už sa na ne pracuje,
je už väčšina vecí nachystaná, ešte musím dochystať pár vecí otestovať a detková farma sa môže natáčať a môže ísť hneď po natočení a spracovaní ven. Takže v najbližších dňoch očakávajte prvý diel detkovej farmy. Mala byť už teraz vlastne v nedeľu, keď vidívate tento let's play, ale nestíhal som ju natočiť a ani som nestíhal si proste dorobiť to, co je ešte treba na to, aby ich mohol začať natáčať. Ale jakmile to budeme hotové, tak hneď idem potom a budete mať čím skôr medzi prvýma detkovú farmu. Sice vím, že kopu ľudí už začalo proste rozmýšľať nad tým, že mňa budú kopírovať, ale nech sa snažia, ja im zase nadvihnem laťku tady ve 25-kách ze svojou detkovú farmu, zase im nadvihnem laťku, nech majú co prekonávať a nech sa snažia, keď velice tak chcú, nech sa snažia mňa prekonať, stejne ma neprekonajú v oblasti detkovej farmy. Nemusím byť ani namyslený, alebo nejaký horenos, že niekto si o mne myslí, že som namyslený horenos, ale proste nemusím byť ani namyslený, nemusím si o sebe nic proste mysleť, že som niekto alebo proste nieco navyše, ale jednoducho detkovú farmu, jakú som točil ja ve 2019-kách farmingo, alebo teraz ve 22-kách detkovú farmu 3.0, tak na tú sa nechytá nikto. A na detkovú farmu, ktorú budem točiť tady ve 25-kách, detková farma 4.0, tak na tú sa už úplne nikto nechytá. To ako není šanca, že by niekto dokázal natočiť presne to isté, co natočím ja. Taký istý príbeh, takisto spracovaný, takisto natočené proste scény, všetko to už není šanca. A najmä kvôli tomu, že detková farma 4.0 nebude len o jednej samotnej postavie, ale máme tady NPCčka, ktoré sa dajú perfektne využiť ako postavy a plus sa dajú do príbehu zakomponovať aj chalani, ktorí se mnou hrávajú. Takže tým pádem proste tá detková farma bude niečo, co ešte fakt nebylo a ani nebude na scéne, okrem mňa. Bo to nebude šance len tak ľahko napodobne, to bude pro nich dosť zložité, nakoľko aj ten samotný príbeh, ja už mám scenár vymyslený na prvý díl, takže tam sa máte na co tešiť, to bude fakt pecka. Ríkam, bude to zas o niečem inším, bude to zas ináč vymyslené, ináč mechanika toho samotného seriálu, ináč technológia natáčania, strihania, dubovania, proste Detková farma 4.0 bude zase niečo nového a zase niečo inačího, než byla Detková farma 3.0, alebo než byla Detková farma 1.0, což byla vlastne prvá Detková farma VLS komunite, ktorá vlastne začala vychádzať v roku 2019, kedy som vlastne s projektem Detková farma došel na YouTube scénu a začal to točiť. Až teraz v 22-kách farmingov vlastne, ktoré byli, tak pri Detkovej farme 3.0 sa mňa začali snažiť všetci naplno kopírovať, aby proste videli, že to má úspech, tak chcú vlastne ten istý úspech dosáhnuť aj s tým, co oni vymyslá na základe inšpirácie ode mňa, ale väčšinou je to tak, že ani sa neopýtajú, ani proste nemajú nejakú snahu, že hej kámo, prosím ťa, poraď mi toto, pomôž mi s tým. Vôbec, proste len zeberú koncept, inšpirácia, natočím detkovú farmu a budem slávny. Kámo, takýmto štýlom slávny nebudeš. Ver tomu, že ne. Ale je to každého vec, každý nech si robí, co chce, každý nech sa snaží, koľko chce. Detková farma je len jedna a jedna iba bude. A to je detková farma ode mňa. Nakoľko ja som zakladateľ detkovej farmy v CZSK YouTube komunite. Takže nech sa snažia,
nech si trápia hlavičky, nech sa im parí z tých hlav, aby vymysleli presne taký podobný príbeh s takým úspechem, aký má samotná detková farma 1-0 alebo detková farma 3-0. Takže nech sa snažia, ja im držím peste, ale neverím, že niekomu sa to podarí. Takže asi tak. S tým, že kto ešte mňa neodebíra, teda ste noví, nezapomeňte nahodiť palec hore a odbier. Kto ešte nemáte 25-ky farmingy a chceli by ste si spraviť radosť s týmto perfektným dílem farmingu, tak v popise máte link na kúpu cez môj Giants Partner program. Nestojí vás to nic navyše, akorát, že mne tým vlastne z každého kúpeného produktu idú 3% do Giants Partner peňaženky a to sú peníze, ktoré ja môžem potom do budúcna použiť na kúpu DLCček a dalších proste vecí do farming simulátoru. Takže jestli ešte nemáte kúpené 25-ky, rozmýšľate, kade si ich kúpiť, cez oficiálnu stránku promokód Záhorák alebo linky v popise, ktoré vás príjmo navedú na oficiálne stránky, kde už len proste si zadáte platbu, zaplatíte si hru a alebo aj DLCčko McDonald's alebo CR11 alebo ročný Session Pass sa dá cez mňa kúpiť. Takže keď to tam dáte cez ten môj link, tak príjmo to potom ide mne do Giants Partner programu. No, koľko ešte máme na tento díl? Už len 5 minút, ty brďo, to letí jak gula. To bych ani nepovedal. No, už máme plný ony, samozbierák. A všimol som si ešte tak 5 minút zpátky, že aj kombajn už byl plný, takže musíme letieť, protože bude treba aj kombajn odsýpať. No a asi ten stok fakt spravím hen tam hore pod tým stromem, to bude asi také najrozumnejšie místo. Tam to nebude až tak zavadzať tady. No, tady to nebude tak zavadzať, túto pod tým stromem, to bude ideálne. Ja si ho s nakladačom potom aj upravím ten stoch. Si to ponahraňam, aby to bolo originál stohové. Aby ten stoch byl pěkně vysoký a ne, tak ne nějaká, ona nějaká žížila dlouha. Já si už všechno poupravujem s nakladačem. Jdeme ještě zebrat vlek. A jdeme odsýpat ten kombajn. S tím, že tento díl bude zatát ještě len půlhodinový. Lebo trošku neskoro jsem mu začal natáčat. Začal som natáčať do nejakej 11. hodine v noci. Ten prvý díl byl natáčaný o 8. večer. Ne o 8. ráno, ale o 8. večer byl natáčaný ten prvý díl. Takže aby ste si nemysleli, že som to natáčal v čase, keď som mal byť v robote. Ne, natáčal som to večer o 8. ten prvý díl. S tým, že tento druhý díl vlastne natáčam, teraz konkrétne je na hodinách 0.01. Takže a ja dotáčam ešte tento druhý díl. Takže no, furme len takže. to znamená, že natáčam pro vás aj večer, než idem spať, abych pro vás natočil ďalší díl Let's Play série. V prípade, že sa vám táto Let's Play séria ľúbi, pacnite tam palec hore, napíšte do komentára svoj názor na túto sériu, ja si to prečítam. Po prípade vám na komentár odpovím. A kto chcete trošku tú sériu ešte odvihnúť a jak sa říká hypnúť, tak kľudne zdieľajte medzi kamarádu, do skupín, pretože toto je séria, ktorú nenatáča každý. A mňa táto séria baví. A podľa mňa ma bude baviť ešte dlho tá séria.
Takže to je srandovná séria toto. To je séria, ktorú nikto nemá a kto ju bude mať, tak už bude kopírak. Dobre, každopádne, komu sa ľúbilo, palec hore, nezapomeňte odebírať pani Záhorákovú, nezapomeňte odebírať SVK Draga, nezapomeňte odebírať Agrofarmaverčo Official, dále Jezedo Oravu, dále Farmu Change, Endymix TV, tak pardon, a koho som zabudol? Pani Záhorákovú, tu už som ríkal, tak prvú. Takže som nezabudol na nikoho a možno to bude všetko, jak som už říkal, kto nemáte ešte kúpené, kupujte cez môj link. No ja sa na vás budem tešiť pri nejakém streame alebo pri nejakém ďalšom letplay alebo pri detkovej farme, takže odnemá to bude všetko, miejte sa krásne, užívajte ešte víkend, respektíve nedelu, kedy dívate tento letplay, tak dobrú chuť k obedu, dodívate počas obeda, alebo dodívate pri večeri, dobrú chuť k večeri, pri graňajkám dobrú chuť. No a ja sa na vás budem tešiť pri tom ďalším let's playázníku z tejto zaujímavej série Merlo Farm. Takže ode mňa je to už naozaj všetko, mejte sa krásne a čau es, pa pa!